rokovanie opozície potvrdilo jej roztrieštenosť v otázke, ako vysloviť vláde nedôveru. Slovenské firmy sa údajne pokúšajú vyvážať zbrane aj do zakázaných krajín. V školstve sa nemôžu zamestnať študenti externisti, pritom je nedostatok učiteľov. V Dallase úspešne oddelili siamské dvojičky s rastené hlavami. Vítajte, prinášame prehľad udalostí. Dobrý večer pri novinách Slovenskej televízie. Aktuálne prieskumy verejnej mienky hovoria, že občanov znepokojuje ekonomicko-sociálny vývoj, nezamestnanosť, obavy z chorôb a budúcnosť svojich detí. Namiesto toho politici ponúkajú kauzy, odvolávania z postov a stranické spory. V prípade, že si koalícia neplní svoju úlohu, v štandardných demokraciách nastupuje s iniciatívou opozícia. Úlohou opozície je vytvárať tlak na vládu, aby plnila svoj program a žiadať jej odchod, ak ho neplní. Opozícia je však rozdelená aj v názore, či je to v súčasnosti v jej záujme. Niektoré opozičné strany viditeľne kalkulujú s možnosťou participácie na moci. V prípade HZDS to isté drobné porozumenie, ku ktorému prišlo medzi vládnou koalíciou a HZDS, to môžeme čítať aj tak, že HZDS ešte stále možno počíta s tým, že vládna koalícia môže byť už čoskoro odkázaná na istú tichú dohodu z HZDS. Klub nezávislých poslancov, ktorý patrí Ľudovej únii, tak oni rozhodne nemajú záujem na predčasných voľbách, pretože z toho parlamentu by vypadli. Komunistická strana Slovenska podľa Vašečku veľmi dobre vie, že súčasná vládna štvorka s ňou nepočíta. Preto sa pridáva na stranu tých, ktorí žiadajú predčasné voľby. Smer uvažuje o zmenách vo vládnych kreslách až po vstupe Slovenska do Európskej únie, pričom zvolí cestu hľadania 90 poslancov, ktorí by hlasovali za predčasné voľby. Otázka predčasných volieb je aktuálna iba v tom prípade, ak dôjde rozklú vo vládnej koalícii. Politológovia sa zhodujú v názore, že z krátkodobého hľadiska nie je reálne uvažovať o možnosti, že opozícia sa spojí v názore, ako a kedy dosiahnuť odvolanie vlády. Vlada Pôbišová, Slovenská televízia. Po viac ako mesiaci sa dnes opäť stretli opozičné strany. Výsledkom ich rokovania je dohoda vysloviť vláde Mikuláša Dzurindu nedôveru. Spoločný názor majú na to, že by sa tak malo stať už pri rokovaní parlamentu o štátnom rozpočte. Predbežná dohoda je aj pri voľbe Ľubomíra Lindnera za podpredsedu parlamentu. Opozícia sa na hlasovaní nezúčastní. Tak ako pred mesiacom aj dnes sa stretli lídri Smeru, HZDS a KSS. Tkáčová ľudová únia rokovala o niekoľko hodín neskôr, a to len s Ficovým Smerom. Neviem o štvrtej opozičnej strane. Pán Mečiar nie je opozícia a opozícia nie je pán Mečiar. To je moja odpoveď. Smer musí rešpektovať tieto špecifika slovenského politického systému. Hoci sa opozícia nedokáže dohodnúť na spoločnom rokovaní, predbežná dohoda dnes padla. HZDS, Smer a KSS sa nezúčastnia na voľbe podpredsedu parlamentu. Tkáčovci o tom rozhodnú dnes večer. Budem navrhovať, aby orgány ľudovej únie odporúčili poslancom v klube nezávislých poslancov, aby sa nezúčastnili hlasovania. Dohoda je aj na vyslovenie nedôvery vláde. A to už pri hlasovaní o rozpočte, ktoré koaličný poslanec Lindner navrhuje spojiť s vyslovením dôvery Dzurindovmu kabinetu. Príprava návrhu na vyslovenie nedôvery je legitímna. V tejto etape však ľudová únia dáva prednosť spojeniu hlasovania o štátnom rozpočte s dôverou vláde. Keď sa ukáže, že takýto návrh nemá priechodnosť, možno, že už hneď dopredu vyhlásia politické strany, že nebudú s ním súhlasiť, tak potom podáme tento návrh na vyslovenie nedôvery vláde. Ten hodný okamih príde. Dnes ešte nie je. Rozhodujúce je to, aby odišla vláda akýmkoľvek spôsobom z tejto politickej scény. Rozdielný je však prístup k petičnej akcii KOZ za predčasné voľby. Smer a KSS budú zbierať podpisy. Tkáčová únia čaká na oslovenie od odborárov a HZDS plánuje akciu morálne podporiť. A menšinovú vládu stále pripúšťa. Vládu môžeme dočasne držať, ale to dočasne znamená pevne viazané podmienky. Smer má záujem len na voľbách, ktoré zmenia pomery v tejto krajine, nemá záujem na parlamentných prevratoch a zmenách matematiky. Iniciátorom ďalšieho opozičného rokovania bude HZDS. Robert Fico sa bude snažiť presvedčiť Vladimíra Mečiara, aby pozvanku zaslal aj Tkáčovej ľudovej únii. V opačnom prípade totiž nie je vylúčené, že osud ďalších spoločných rokovaní z HZDS bude ohrozený. Ľuba Oravová, Slovenská televízia. Koaliční partneri odmietajú návrh Ľubomíra Lindnera na spojenie hlasovania o rozpočte s hlasovaním o dôvere vláde. Myšlienka nemá podporu ani v jeho domácej strane ANO. Predseda Pavol Rusko ju označil za osobný názor. Napriek tomu Ľubomír Lindner chce tento postup oficiálne prezentovať koaličnej rade.
Návrh Ľubomíra Lintnera je reakciou na avizovaný postup šéfa rezortu financií. Ivan Mikloš by totiž rozpočet z parlamentu stiahol ešte pred hlasovaním, keby sa opozícii podarilo zvýšiť jeho výdavkovú časť. Ak je na jednej strane koalícia istá, že nenájde sa dostatok hlasov na vyslovenie nedôvery, tak by si mala byť istá, že sa nájde dostatok hlasov na schválenie zákona o štátnom rozpočte a vyslovenie dôvery. Koalícia hlasovanie o rozpočte a dôvere vláde spájať nechce. Považujem to za neštandardný postup, zvlášť tedy, keď všetci koaliční partneri hovoria, že máme ako vládna koalícia väčšinu. Uprednostňujem štandardný, trpezlivý postup. Takýto návrh určite nepodporíme, lebo žiadna iná alternatíva ako súčasná vládna koalícia neexistuje. Ľubomír Lintner dnes návrh vysvetloval na rokovaní predsedníctva ANO a zajtra ho zrejme posúdi koaličná rada. Henrieta Cvancigerová a Jan Petrovič, Slovenská televízia. Tripartita sa nedohodla na podobe budúcoročného rozpočtu. Hlavným dôvodom bol postoj Konfederácie odborových zväzov, ktorá žiadala viac peňazí vo viacerých kapitolách. Počas rokovania sa nevyriešilo ani rozdelenie 300 miliónov korún. Minister hospodárstva totiž tieto peniaze na úkor zvyšovania platov vo verejnej službe pre svoj rezort nechce. Predložíme vláde návrh na vrátenie 300 miliónov do rezervy vlády, tak aby mohli byť použité v budúcnosti aj na platy učiteľov. Toto rozdelenie peňazí však bude podmienené ďalšími rokovaniami s odborármi, ktorí podľa ministra Mikloša porušili predchádzajúce dohody, keď sa pridali ku štrajku. Konfederácia odborových zväzov ústami najmä svojho prezidenta, ale svojho vedenia spolitizovala odbory. To sme považovali za problematické, za problémové a o tom vlastne budeme diskutovať. Či došlo zo strany, konkrétne bol menovaný odborový zväz pracovníkov školstva a vedy, porušenie doterajších dohôd, my trváme, že nedošlo. A preto aj naďalej trvajú na zvýšení platov na úroveň 7%. O konečnej podobe rozpočtu bude zajtra rokovať vláda. Alexandra Gogová, Slovenská televízia. Po vyše 25 rokoch od udalostí Pražskej jary odsúdili prvého človeka, ktorému dokázali podiel na okupácii Československa. Za mreže pôjde takmer 80-ročný Karel Hofmann, bývalý funkcionár KSČ. Vrchný súd v Prahe ho uznal vinným z trestného činu sabotáže a odsúdil ho na 6 rokov nepodmienečne. Hofmann ako vtedajší šéf správy spojov nariadil zastaviť vysielanie Československého rozhlasu, aby sa nemohlo zverejniť vyhlásenie odsudzujúce inváziu okupačných vojsk. Izraelská armáda ukončila jednu z najrozsiahlejších operácií v pásme Gazy a stiahla sa z palestínskeho utečeneckého tábora Rafah. Izraelskí vojaci zničili tri veľké tunely na pašovanie zbraní. Zdemolovali pritom 120 domov, slúžiacich údajne ako sklady zbraní a munície. Vyše 1000 palestínčanov zostalo bez prístrešia. Čína sa kvôli náhlemu poklesu teplôt pripravuje na možný návrat choroby SARS. Atypické pľúcne ochorenie sa pred rokom vyskytlo práve v tejto krajine a rozšírilo sa do takmer 30 krajín. Infikovalo sa vyše 8000 ľudí a približne desatina ochorenie neprežila. Ochrana práv menšín a menšinových jazykov na Slovensku je akceptovateľná. Na pôde Európskeho parlamentu to povedal vicepremiér Pál Čáky. Zároveň však konštatoval, že kvôli postoju koaličných partnerov má SMK ťažkosti presadiť niektoré návrhy týkajúce sa menšín. Koalícia Čákyho vyjadrenia nekomentovala. Slovensko, ktoré bolo kedysi pranierované za nedostatočnú ochranu menšín a ich jazykov, vyznieva dnes ako vzorný žiak. V januári 2002 vstúpila u nás do platnosti Európska charta regionálnych a menšinových jazykov. Tento dokument Rady Európy garantujúci používanie jazykov menšín pritom nie je súčasťou európskej legislatívy a štáty ako Belgicko, Francúzsko, Írsko, Grécko a Portugalsko ho úplne ignorujú. Slovenský vicepremiér však dnes na pôde Europarlamentu upozornil, že Slovensko v jeho plnení zaostáva a že kvôli menšinovej charte musí ešte prijať alebo novelizovať 10 zákonov. Pál Čáky zároveň z Bruselu vyslal koaličným partnerom nespokojný signál, že SMK má veľký problém presadzovať návrhy týkajúce sa práv menšín. Nie som rád, že niekedy naše návrhy sú chápané ako politicky motivované návrhy. Slovensko je multietnická krajina a proste musíme sa správať, každý demokrat sa musí správať na základe tejto situácie. Koalícia sa však môže utešovať tým, že o nič lepšie sa nesprávajú demokrati v mnohých vyspelých štátoch únie. Potvrdzujú to skúsenosti britského europoslanca walesského pôvodu.
20% môjho národa hovorí po walesky. Tento jazyk teda musí byť uznaný britskou vládou. Zatiaľ však nie je. Z Bruselu Elena Linseniová, Slovenská televízia. Ministerstvo hospodárstva začalo správne konanie voči spoločnosti Petina International. Tá mala podľa zahraničných médií vstúpiť do rokovania o vývoze vojenského materiálu do zakázanej africkej krajiny. Firma tvrdí, že obchodovať nechcela. Slovenská informačná služba však pripomína, že už v minulosti prekazila niekoľko podobných pokusov. Všetko sa začalo pred niekoľkými dňami, keď firmu kontaktovala redaktor britského periodika Sunday Times. Po telefonickom dohovore poslala faxovú objednávku na 2000 kusov rakiet pre Rwandu. Tento africký štát je pritom na zozname krajín, kde platí zákaz OSN vyvážať zbrane. Sme predpokladali, že tento pán je nejaký sprostredkovateľ, alebo že je obchodný zástupca pre nejakú krajinu, tak bola vypracovaná táto cenová ponuka. Ministerstvo hospodárstva dnes začalo správne konanie voči firme Petina. V minulosti minulých rokov, ale aj tohto roku sme už prekazili viacero takýchto obchodov, ktoré buď boli cielené priamo do embargované krajiny. Okrem slovenskej spoločnosti reagovali na fiktívnu ponuku britská a poľská spoločnosť. Slovenská firma, ktorej aktivity preverovala aj tajná služba, však pripomína, že nechcela s utajeným redaktorom obchodovať. Ministerstvo vidí väčší problém v tom, ak by sa preukázalo, že cenovú ponuku poslali s vedomím, že ide o zbrane pre Rwandu. Je to neštandardný postup? No, je to dosť neštandardný postup. My ideme v súlade so zákonom. Prípadom sa teda dnes začalo zaoberať ministerstvo hospodárstva. V prípade, že podozrenia voči spomínanej spoločnosti budú skutočne preukázané, môže prísť o povolenie na obchodovanie s vojenským materiálom. Peter Vavro, Slovenská televízia. Už zajtra by mala vláda v rámci schvaľovania štátneho rozpočtu rozhodnúť o priamych platbách, ktoré sú najväčšou prioritou poľnohospodárov. Návrh ministerstva financií je stále 50%. Poľnohospodári tvrdia, že ide o najnižšie priame platby z krajín V4. Východisková pozícia 50% by pre našich farmárov priniesla na hektár pôdy 3555 korún. Ani pri lepšom variante 55% sa našim susedom nevyrovnáme. Ide o principiálnu záležitosť. Keď majú naši poľnohospodári súťažiť na jednotnom trhu s jednotnými pravidlami, tak by mali súťažiť aj s rovnakými podmienkami ako ich konkurenti. Z krajín V4 majú najvyššie priame platby na hektár pôdy Maďari. Česi zatiaľ navrhujú 48%, ale o konečnej výške rozhodnú do konca roka. Požiadavek zemědělců je dorovnat platby na 55% přímých plateb v Európskej únii. Je možnosť maximálne do úrovne 55% Európskej únie. A ten nárast, okolko narastie v tomtorom štáte, hovorí len o tom, že ktorý štát ako pristupoval doteraz k tomuto celému sektoru. My sme dávali 55%, my sme minuli o 672 miliónov korún viac, ako míňame, keď dávame 50%. A aj pri 50% tak dávame o 6 miliard korún viac ako v tomto roku. My by sme nerad protestovali, ani podporné akcie by sme nechceli robiť. Priame platby by sa mali spolu s budúcoročným rozpočtom dostať na rokovanie parlamentu už na najbližšej schôdzi. Konečné rozhodnutie o tom, či si farmári polepšia o 5%, teda o 670 miliónov korún, bude známe najneskôr v polovici novembra. Jana Holéciová, Slovenská televízia. Na školách chýbajú učitelia. Podľa riaditeľov škôl je však situácia o to kritickejšia, že súčasné zákony im neumožňujú prijať nekvalifikovaných učiteľov. Doslova paradoxom je, že v školstve sa nemôže zamestnať študent externého štúdia pedagogickej fakulty. Na tento problém majú rozdielny názor aj ministerstva, ktoré sa na tvorbe zákonov podieľali. V minulosti stačilo, že nekvalifikovaný učiteľ začal externe študovať na príslušnej fakulte a už to sa považovalo za splnenie podmienky kvalifikácie. V súčasnosti to však zákon o verejnej službe neumožňuje. Toto nám veľmi sťažuje úlohu pri zamestnávaní a kvalifikovaní prakticky, ktorí vychádzajú zo škôl, tí odchádzajú úplne inde pracovať. Základná škola v obci Vysoká pri Morave hľadá učiteľa už takmer 2 roky. Podľa zákonníka práce môže riaditeľ prijať len študenta denného štúdia na dohodu o brigádnickej činnosti. Tí však nemajú záujem učiť na škole a už vôbec nie mimo Bratislavy. Pre školu by bolo výhodnejšie prijať externého študenta, ktorý by mohol odučiť v týždni viac hodín. To však zákonník práce nedovoľuje. Škola vo Vysokej navyše záujemcom ponúka aj dvojizbový byt, čím by sa vyriešil problém s dochádzaním mimo Bratislavu. Čiže študent externého štúdia nemôže pracovať v školstve? V tomto prípade zákonník práce hovorí jasne, musí mať štatút študenta, čiže je len študentov denného štúdia.
Ministerstvo práce a sociálnych vecí ale odmieta, že by súčasný zákonník práce mal takéto diskriminačné prvky voči študentom externistom. Zároveň však pripúšťa, že problém môže byť vo výklade oboch právnych noriem. Ten výklad môže byť rozdielny. My sa budeme snažiť s ministerstvom školstva čo najskôr nájsť čo najjednotnejší výklad. Vy teda nemôžete teraz jednoznačne potvrdiť, že ten riaditeľ môže takého študenta externého štúdia prijať? Bohužiaľ, bolo by to na hrane zákona. Zatiaľ, čo sa úradníci na oboch ministerstvách dohodnú, či je chyba vo výklade oboch právnych noriem, alebo je potrebné ich opäť novelizovať, riaditeľ školy má len dve možnosti. Buď čakať, alebo porušiť zákon v záujme toho, aby mal na škole kto učiť. Zuzana Hajdu, Slovenská televízia. Šéf Národnej protidrogovej jednotky Peter Kožík je oficiálnym kandidátom ANO na post riaditeľa Národného bezpečnostného úradu. Jeho kandidatúru na dnešnom rokovaní jednomyselne schválilo predsedníctvo aliancie. Kožík nikdy nebol členom žiadnej politickej strany a má previerku najvyššieho stupňa NBU, ako aj previerku NATO. ANO túto kandidatúru oficiálne predloží na zajtrajšom rokovaní koaličnej rady. Otázky budúceho usporiadania Európskej únie, jej ústavy, postavenie malých štátov, možnosti spolupráce a ďalšie aktuálne problémy súvisiace s naším vstupom do únie boli témou dnešného slovensko-rakúskeho odborného seminára, ktorý sa konal v Bratislave. S prednáškou vystúpil aj vedúci delegácie Európskej komisie na Slovensku Erik van der Linden. Juhokorejská automobilka Hyundai sa ešte stále rozhoduje o umiestnení svojho závodu v strednej Európe. Okrem Slovenska sú v hre o 60 miliardovú investíciu aj Poľsko, Maďarsko a Česká republika. Minister hospodárstva Pavol Rusko informoval, že predstavitelia automobilky prídu tento týždeň na návštevu Slovenska. Prezrieť by si mali ponúknutú lokalitu pri Žiline. V Bratislave otvorili 5-dňovú prehliadku televíznych filmov a videoprogramov s ekologickou tématikou Ekotop Film 2003. Ide už o 30. ročník medzinárodného festivalu, ktorý patrí k najstarším podujatiam svojho druhu na svete. Súťažiť sa bude v 6 kategóriách. Víťazné filmy uvidia aj diváci vo Viedni a krajinách V4. Uplynulých 48 hodín sa vo svete nieslo v znamení úspešných operácií siamských dvojčat. Popri úspechu talianskych chirurgov, ktorým sa podarilo rozdeliť dve štvormesačné grécke dievčatká zrastené na spánkoch, bola úspechom korunovaná aj operácia dvojročných egyptských chlapcov zrastených hlavičkami. Ich operácia v Dallase trvala 28 hodín, zúčastnilo sa na nej 60 lekárov. Dvaja egyptskí chlapci Ahmed a Muhammad Ibrahimovci sa narodili v Luxore cisárskym rezom so zrastenými hlavičkami. Chlapci mali síce samostatné mozgy, ale mnoho spoločných ciev. Pre lekárov bolo najzložitejším problémom prerušenie krvného obehu. Pri skúmaní mozgov chlapcov bolo veľmi obtiažne zistiť, ako do nich vchádza krv a ako z nich odteká. Museli sme preštudovať veľa modelov a prispôsobovať ich, aby sme vedeli zvládnuť túto situáciu. Ale práve vďaka tomu a presnému plánovaniu sa nám zákrok vydaril. Po rozdelení krvných ciev museli doktori preformovať lebky malých pacientov a rezy zakryť náhradnou kožou, ktorú chlapcom odobrali z nožičiek. Obaja sú teraz na jednotke intenzívnej starostlivosti, kde ich budú 3 až 5 dní udržiavať v umelej kóme. Sme pre zahraničného investora atraktívnou krajinou. Čo môžeme ponúknuť my a v čom nás predstihujú okolité krajiny? Viac v novinách plus o 21.50 na STV1. A to je už bodka za novinami. Ostaňte s nami, uvidíme sa i zajtra. Prežite pekný večer a dovidenia. Dovidenia.